A čaute, moje meno je DJ Tips a vítam vás z môjho ďalšieho videa z Minecraftu. Prvé, čo som chcel povedať, je to, že prepáčte, že neboli už videá, dlho neboli videá, ale už tu je ďalšie video. A určite sa pýtate, kde to som, a som na serveri Dubcat. Tu máte, no je to niečo ako RPGčko. Čo je vlastne to RPGčko? RPGčko. Máme tu nejakých bossov. Napríklad tu ja pôjdem do lokace. Hneď vám to predvediem. Máte tam nejakého bossa a keď ho zabijete, tak vám spadne nejaká tá špeciálna vec. Čiže ja som vám dneska chcel ukázať tieto všetky lokácie. Čiže najprv pôjdeme tu do základnej, pretože potrebujem si urobiť repair ticket. To je taký opravovací lístok. Tu pozerajte, ja keď sa jej dotknem, tak má 50 života, už viem, že niečo padne z nej. Že ja ju zabijem a niečo z nej určite padne. Vidíte, padlo z nej brnenie. A tie kravy, čo nemajú napísané hore je krava, tak ona nič nedropuje, vidíte? Nedropuje. Ja si toto už rovno, potom si to ubijem, dám si ešte takú helmu. Ináč preto mám tu ironové a preto tu mám diamantové, preto si dávam teraz ironové, aby som si ho vyničil, lebo ho mám príliš veľa. A tu teraz pôjdem tam, jak je Wither skeleton. A chcel som vám ukázať vlastne tento, ako sa to volá, tento server. Takže akože je dosť populárny tento server. Skúsim ho zabiť. A je mŕtvý. Vidíte, padli len mi gotické slzy nešťastia. To sú dobré, to si rýchlo berem. Miesto kože. Mám gotické slzy nešťastia. Mám gotické slzy nešťastia. Super, tu je ešte ďalšia witch. Tak. A ne. Nejdeš proti mne. Tak. Tak tu si ja najprv si tu hodím strange. To som si hodil strange, to ale nevadí. Tu si hodím strange, zoberiem si boty. A tu sa pozriem, že niekto je. Nie, to je len samotná witch. Vidíte, mám tu toaletný papier a houbičky. Vyskúšame toaletky. Nie. Skúšame houbičky, lebo houbičky. To sú tie najlepšie houbičky, sú najlepšie. Ani nič nepadlo. Tak. Len také blbosti. Ironia, takéto. No. Ona sa tam už zabukovala. Také som nájem teraz, máme gotické slzy nešťastia, vidíte? Tu nájem zatiaľ. A tu ešte si zabijem niekoho. Neviem, ešte niekoho, čo potrebujem zabiť. Tu by som potreboval Wither skeleton na jedného. Ale on tu asi nie je. Dobre, nie je tu, takže nič. A, máme ho. Zoberiem z môjho Hall of Darkness a ideme ho zabiť. Hop. A čo nám ide? Diamantový meč. Takže najprv tu jeho pomocníko zabijeme. Zomar. Vymením si dračí meč za... Toto nepotrebujem. Ostré šípy tu vidíme. Tak máme meč a my ho čo nepotrebujeme. Tak tie boty asi nepotrebujem. A tu máme takýto meč, vidíte, je to dračí meč. Adminov meč, tak super, máme adminov meč. Je to akože dosť dobrá zbraň. A tu si dám ostré šípy, takže tu budeme zbierať normálne šípy. Takže ich máme, ako veľa ich máme. A teraz ja pôjdem na survival.
survival. Tak pôjdem na survival a tu pôjdem na mole. Tak, sme tu doma. Tu, vidíte, keď si všimnete, tak tu mám nejaký blok. A je to ukradený blok. Je to ukradnutý blok zo spawnu. Bolo to na trhu a zaplatil som za to 10 000. Čiže dal som si to takto do môjho domu. No nie je to celkom moje, je to kidové. A ja si tu nájdem nejaké miesto. Miesto som mala asi tu. Už nemám. A zoberiem si, takže tu by som mohol popredávať. Čiže keď ide predávať, tak predám nejaké tie veci. Market Create. Nie, za 500 to predám. Dobre, ide to. Tak, helma. Musím sa toho čo najviac zbaviť, lebo akože fakt nepotrebujem to. Nepotrebujem to a potrebujem sa toho zbaviť. Pretože si potom môžem kúpiť celý set diamantový. Toto ešte predám. Taký meč predám. Začiatečníku to nepredám, lebo to je dobré. To predám. Dobre, tak toto. Toto za 500. No už si nemôžem predať. Takže ja pôjdem teraz na túto, ešte tu hodím. Včera toto ešte nebolo postavené. No, dneska to už sme postavili. Takže ja tu skrývam moje všetky veci. Nechcem o nich prísť. No, to je reznak. Tu vidíme jumpernie, helmatmi. Tak, tu šípy potrebujem, ešte tu piggy meč, tu potrebujem. Potičky sú, nepotrebujem. No, ja sa si zoberiem. Zombíkov luk. Zoberiem zombíkov luk. Nie. Zoberiem skeletonov luk. Zombíkov si odložím. Nie. Dobre. O čo som prišiel? Že som nezahodil zombík. No. Takže zoberiem si šípy. Potrebujem šípy, som mal... Kde som mal šípy? Tak koľko? 200 taký. Takže som tu späť. Prepáčte mi za tento strih, ale nevedel som vôbec nájsť tie šípy, nakoniec som ich našiel tu. Takže nakoniec som ich našiel, čiže radujme sa všetci spolu. No, takže mohol by som si zobrať. No, ináč dneska sa ešte vydáme do radioaktivity, takže pôjdeme na lokácie. Musíme ísť do radioaktívneho, pretože tam je tento radioaktívny luk a ten veľmi teraz potrebujeme. A vidíte, mám tu Excalibur, som si kúpil. A tu mám adminov meč a dráčí meč. Tento je akože dobrý. Takže pôjdeme do... Ukážem vám postupne tie lokácie. Tuto je zombie ostrov. A tu máte vlastne, tu máte, je tam takto? Máme tam, ako sa voláš, Fast Zombie. Čiže na tohto si pôjdem z toho of Darkness. Nie, pôjdem si s adminový meč. Adminový meč. Hop. Koľko má? 200 HP. 200 HP. Už nebudem mať skoro nič. Zoberiem aj húbičky. Mám to, ako si môžete všimnúť, celkom dobrý meč. Mám tu Excalibur, tu má 29. Plus je to diamantový meč, čiže akože oplatilo sa to. Mám tu houbičky, tie majú 38 sharpness. No, sharpness 38 majú. Tak, ja ho tu skúsim zabiť, ale prišli mu na pomoc takéto sklá. Sklá mi prišli na pomoc a ja sa rýchlo musím dohýlovať. Máme dvaja fast zombíci, čiže musím toto rýchlo takto. Takto musím to nájsť. Dobre, teraz dám tu instant heal a nájem sa.
Musím sa nájsť, lebo akože vidíte, jedlo to je fakt lacné a potrebujem ho. To ešte sa najem. Týchto najprv sa tu musím zbaviť, lebo títo tu sú najhorší zatiaľ. Tak, týchto sa tu už zbavím, týchto som sa zbavil, ok. Ne, prosím, nezabite ma. Pretože healed. Skeletonov lúk. Vyplatí sa na začať skeletonov lúk. Áno, vyplatil sa. Ty nechceš zomrieť. Ty počúvaj, ty keď nechceš zomrieť. Zomreš pomocou Hole of Darkness. Nie? Co? Ty zomreš? Ty zomreš pomocou Excalibur. Teba si tu dám oným skeletonovým lúkom. Tu si teba dám. Ešte fakt zombíka si tu musím dať. Ako vidíte, fakt tieto veci dropujú len z takýchto bossov. Videli ste tam z toho skla, lebo tých, čo on vypustí, tak z toho nepadajú. Mohli to urobiť aj tak, že vypadali z tých normálnych, ako vidíte tu zombíkov, by mohli padať aj z toho veci, pretože ste zabili. Ale za to padajú mony, vidíte tu do četu, keď sa pozriete, tak tam sú veci. Niekto zabil fast zombíka. Sa bojím, že príde sem a zoberiem veci. Dobre, dostal som taký tu splash potion a tu ešte jeden. Máme tu takýto a ešte strange tu máme. Čiže ja sa naspäť dám do lokácií a ukážeme si teraz jadernú. Počkajte, ja sa pozriem, že koľko nahrávam. 11 minút, musíme to stihnúť do 15 minút, alebo že by sme natočili z toho druhý diel, neviem, asi natočíme z toho ďalší diel, pretože na tento server je úplne že coolový. Poďme ešte tu do jadernej elektrárne. Tu vám píše vždycky taký príbeh, vidíte správy. Zákaz vstupu tu je. Ja tu pôjdem, pretože som dobre vybavený. Mrkvičky sú zdravé, mrkvičky zberem. Nevadí, že oni, ale dobre. Škoda, že nemám zapnuté zvuky. Toto si vyhodím, nepotrebujem. A teraz tu musíme nájsť takých tých radioaktívnych zombíkov. Je tu ešte jeden boss. A už by som aj pomaly ukončil toto video. Čiže lajkujte, komentujte. Fakt, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Prosím vás, píšte mi tie komentáre, pretože mne sa akože nechce natáčať bez toho, aby ste okomentovali. Môžete poprípade okomentovať, či sa vám to páčilo. Keď chcete IP, tak ja vám ho dám do popisu videa. Ale no, dobre. Potreboval by som vás požiadať o niečo. Vždycky, keď budem natáčať, tak mi prosím vás do komentárov napíšte, či sa vám to páčilo, či dobre natáčam, alebo zle. Či je to dobre, čo natáčam, alebo vás to nebaví. Poprípadne napíšte, čo vás baví na Minecrafte, alebo čo nie. Čiže ja už sa s vami fakt lúčim a čaute.